neviem, kam sa mám pozerať. Ahojte, vítam vás pri dnešnom fit vlogu. Som v časovej tiesni, teda si potrebujem spraviť vlasy, čiže bude to taký ženský fit vlog, trošku beauty hairstyle. Dnešnou témou bude flexibilita. Flexibilná fitness rutina. Ako si vyskladať svoju fitness rutinu alebo svoju fit rutinu tak, aby ma nič neprekvapilo. Žiadna choroba, žiaden predĺžený víkend, žiadna dovolenka, nič. Pretože určite poznáte ten pocit, keď ste v niečom. Keď ste v niečom zabehnutá, už ste si zvykli na to svoje nové, na tú svoju novú vec, na svoje cvičenie, na svoj pohyb, potrebujem si to niekam položiť. Mám svoj systém, ktorý mi funguje, čo sa týka cvičenia, čo sa týka stravy, nejakého mindsetu, proste všetkých elementov, ktoré mi fungujú mi vtedy, keď som v svojej bezpečnej, komfortnej zóne, keď mám svoje návyky, svoj režim, svoju rutinu. Proste mám ten svoj systém, ktorý mi funguje, ktorý som si spravila. Napríklad podľa nášho staršieho fit vlogu, v ktorom sme si povedali, ako si vyskladať dietu, ktorá mi vyhovuje. Ten systém by mal byť taký, aby ste sa nemuseli vy podriaďovať tomu systému. No a presne sa povenujeme tomu, že nie je koniec sveta, keď to na týždeň, 2 preruším, nič sa nestane, respektíve my si povieme to, čo sa reálne stane, pokiaľ ja vypadnem z tej svojej fitness rutiny. Život je príliš krátky na to, aby sme si nedopriali aj iné zážitky ako svoje našlapané fitness rutiny. Aj keď samozrejme fitness rutiny sú veľmi dôležité, je to skvelá vec, ale takisto treba aj žiť, užívať si život, spoznávať nové miesta. Asi najčastejšia taká vec, ktorá nám to kazí, je choroba alebo niečo také. Choroba je proste znak nášho tela, že potrebuje oddych. Takže proti tomuto určite nechoďte. Mne to funguje tak, že ako náhle cítim, že na mňa niečo ide, idem sa prejsť. Idem sa prejsť a vtedy sa to zlomí. Buď úplne umriem, alebo mi to slnko pomôže. A musím povedať, že v 70% mi vždycky to slniečko, tá prechádzka, tá príroda urobili dobre. Samozrejme hovoríme o nehorúčkovom stave, tak si kľudne doprajte pohyb v rámci možností. No a presne týmto pohyb v rámci možností sa riadím aj v ostatných prípadoch. Čiže ja keď idem na nejaký víkendík, tak toho sa absolútne nemusím bať. Vôbec nič sa nestane, absolútne nič sa mojej fit rutine, mojim svalom a mojim návykom nič nestane vtedy, keď na 3-4 dní z toho vypadnem a budem robiť niečo iné. Častokrát to po dlhej dobe cvičenia a takého nejakého jednotného stereotypu častokrát to dokonca pomôže, svaly budú regenerovať, je to celé fajn brať ako regeneráciu. Ale napríklad, keď idete niekde, že ten víkend bude o turistike, o cyklistike, proste taký aktívny odpočinok, tak je to super a vôbec nič sa nestane, keď nebudete mať ten čas nejaký silový tréning. Takže je to úplne v pohode, ten pohyb tam máte. Akože asi najhoršia vec, čo môžete spraviť je, že sa nebudete hýbať absolútne. Čiže aj počas takýchto predĺžených víkendov, aj keď tam není vlastne nejak extra čas robiť niečo špeciálne, pokiaľ to není teda cielená turistika alebo niečo také, tak není úplne ideálne si vlastne zasadnúť a iba sedieť. A ja verím tomu, že niekto, kto chodí na nejaké konferencie alebo takéto pracovné záležitosti, že musí byť extrémne vyčerpávajúce a únavné práve to celodenné sedenie. Čiže áno, vtedy je to dosť problém. Akože problém. No tak ako pre koho? Niekomu to nevadí, niekto je na to zvyknutý. Mňa zabíja už aj sedenie v aute a preto cesta autom dlhšia ako hodinu je pre mňa veľmi útrpná a preto si vždy robím pauzy. Každopádne si teda na akomkoľvek
pobyte alebo zájazde doprajte čo najviacej prirodzeného pohybu. Čiže vždycky, keď je to možné, sa prechádzajte. Niečo robte. Niečo úplne prirodzené. Snažte sa čo najmenej sedieť za ten čas. To je to, čo vám veľmi pomôže a nebudete sa potom, keď sa vrátite, cítiť unavený alebo proste bez energie. Pretože pohyb je energia a my sa potrebujeme hýbať na to, aby nám bolo dobre. No, ale čo, keď je to nejaký dlhší čas a dajme tomu, je to vlastne už taká plánovanejšia, možno, že all inclusive, alebo také niečo, proste klasická dovolenka, tak to už je presne o tom, že je to dlhší čas. Pokiaľ je to týždeň, je to vlastne... A nie je to až také. Hej, ten týždeň je v pohode. Svalom sa nič nestane po týždni necvičenia. Dokonca im to častokrát veľmi prospeje, pretože sa absolútne zregenerujú. V podstate by ste museli 3 týždne absolútne nič nerobiť, aby sa to prejavilo na strate svalovej hmoty. Takže tohto sa nemusíte báť. Pokiaľ si už trošičku zbehla v tom, že si dopraješ to cvičenie, že už to máš ako súčasť života, tak rátaš s tým, že tam, kam ideš, si zabezpečíš nejaký silový tréning. Takže ja verím tomu a myslím si, že to tak je, že ľudia, ktorí sú zvyknutí cvičiť, ktorí to berú ako súčasť života, ten silový tréning, že vyberajú tie dovolenky a tie destinácie tak, aby tam bolo fitko, alebo aby tam bolo niečo, kde sa dá športovo vyžiť, respektíve pripravia sa na to, že v tejto svojej fitness rutine ostávajú. Ja to tak robím a naše dovolenky sú o tom, že proste to fitko alebo ten priestor, kde bude mať ten silový tréning, tam proste bude. Berem si so sebou podložku, pokiaľ je to možné, alebo si so sebou berem činky, pokiaľ tam nie je fitko. Hovoríme o silovom tréningu. Nehovorím o prirodzenom pohybe alebo o nejakom kardiu, pretože ale to sa dá robiť naozaj všade. Akože keď už niekto povie, že no nemohol som sa tam hýbať, lebo tam nič nebolo, tak ako ale naozaj chôdza sa dá robiť hoci kde, behať sa dá hoci kde a už skoro všade sa dajú požičať bicykle a pokiaľ ste pri mori, plávate. No comment, čiže hovoríme o silovom tréningu. Grandiózna, obrovská pomoc je napríklad náš program Cvičím teda som, čo je vlastne program na cvičenie s vlastnou váhou, ktorý si viete vyskladať podľa seba. Sú to 20-minútové videá, čiže si viete ušetriť čas a viete to robiť kdekoľvek, pretože na to nič nepotrebujete, iba seba, možno, že nejakú podložku, stačí vám uterák. Program na cvičenie, ktorý je komentovaný, v ktorom cvičíme my, v ktorom si vyberiete to, čo chcete. Kardio, vyberiete si silový tréning, vyberiete si stretching, vyberiete si problémovky, teda vnútorné stehná, tricepsy, brúško a tak ďalej a viete si to vyskladať podľa seba. Toto je úžasná možnosť, pretože ten program, ako náhle si raz stiahnete, ako náhle si ho raz kúpite, máte ho navždy. A v podstate, keď ho budete mať stiahnutý, už ste za vodou, pretože vás neprekvapí ani to, že nejde internet, ani to, že tam nie je niekde Wi-Fi. Neviete sa proste na nič vyhovoriť. Naozaj vám stačí len telefón a ten už v dnešnej dobe majú všetci. Jednorázová investícia. Je to len o tom, že si nájdem možnosti toho silového tréningu, pretože silový tréning neznamená, že ja musím ísť do fitka. Nemusíte dvíhať činky stále. Môžete ten čas, keď ste preč, keď nie ste v tom svojom bezpečnom stereotype, využiť presne na to, OK, toto bude regeneračný týždeň a ja tie svoje tréningy prispôsobím aktuálnym podmienkam. Čiže ak nemám priestor, nemám fitko, nemám železo, nemám váhy, nemám činky, nemám stroje, mám stále vlastné telo. A niekedy tréning s vlastnou váhou je celkom dobrý masaker. Minimálne v našom programe to masaker určite bude, pretože to nie je o tom, že robíme 10 repov, ale je to o tom, že funkčne využívam a zapájam rôzne časti svojho tela.
tak, aby som si vytvarovala, spevnila a kľudne aj spálila nadbytočné tuky, dúfam, že nie moje vlasy. Najčastejší problém, čo sa týka toho vypadnutia z toho stereotypu je to, že sa bojíte, že nebudem cvičiť. Prídem o to, budem musieť začať oznova, zmiznú mi svaly. Nie, nezmiznú vám svaly, za taký krátky čas vám svaly po prvé nezmiznú a po druhé to neznamená, keď nemáte fitko, že nemôžete cvičiť. Môžete cvičiť, len si treba nájsť nejakú inú možnosť. Nenechajte, aby vás niečo ako, že nemám k dispozícii fitko, nemám k dispozícii trénera, ináč to je tiež celkom fajnová výhovorka. Nemôžem cvičiť, lebo som preč, lebo môj tréner je preč, takže ja nemôžem nič. To neznamená, keď máte preč trénera, že vy nemôžete cvičiť, pre Boha. Vy môžete robiť čokoľvek. Myslím, že to je jasné. Proste výhovorka na to, že nemám s kým, nemám kde cvičiť, neexistuje, pretože vždy sa nájde nejaká možnosť. Ale potom tu máme oblasť stravy, čo je podľa mňa väčší problém, čo sa týka týchto fitness návykov alebo nových zdravých návykov, a to je, že sa bojím, že nebudem mať čo jesť, že sa opustím, že to nevydržím, že to nedám a tak ďalej. Tuto sa to dá dosť veľmi pohrotiť. A to kvôli tomu, že pokiaľ idem niekam, kde viem, že budú napríklad hotelové raňajky a budem tam dlhšie ako 3 dní, v podstate jedno, ako dlho tam budem, tak veľa žien robí to, že sa akoby drží tie prvé 2 dní, že si dá pekne na raňajky trošku práženičky, zeleninku, nedá si ani za Boha z toho pečiva, čo tam majú, lebo to pečivo hotelové je najlepšia vec na svete. Nedá si ani z jedného koláča, neexistuje. Drží sa, lenže posledný deň už sa naserie, pretože jej muž zožere všetko a je mu to jedno a aj tak nepriberie, tak ona na to sere, aj tak to nemá zmysel, však po dovolenke sa k tomu vrátim a opustí sa absolútne, lebo sa nebude vedieť dožrať. Je to presne ako s večerným prejedaním. Celý deň sa držím a večer už neviem, čo od dobroty. Je to presne to isté. A preto, čo sa týka stravy, dobre, celkom to je, vám doporučujem to, že sa v žiadnom prípade neobmedzujte, absolútne sa neobmedzujte a doprajte si to, na čo máte chuť, potom, ako dáte svojmu telu všetky živiny, ktoré má mať. Pokojne si už hneď prvý deň tých hotelových grandióznych raňajok dajte to, na čo máte chuť. Aj keby to bol croissant s nutelou, palacinky, čokoľvek. Ale dajte si to ako dezert, pretože v tom prípade si to dáte v menšom množstve, pretože už budete nasýtené a zoberiete to ako sladkú bodku. A majte na pamäti to, že to jedlo tu bude aj zajtra. Nikto vám ho nezoberie a nemusíte si dať hneď prvý deň všetko. A berte hotelové raňajky alebo hotelové švédske stoly ako niečo, čo pre vás bude k dispozícii aj na ďalší deň. Nemusíte zožrať hneď všetko naraz. Môžete brať to, že ste na nejakej dovči, ako aj niečo, že si idem od toho režimu trošku oddychnúť. Od takého, a to hovorím o mentálnom, od takého toho, že nezjem toľko, tohto, porcia, takáto. Toto je presne o tom, že si psychicky oddychnem od toho, že musím niečo počítať. Jediná moja starosť bude to, že budem ako vždy dbať na to, aby som dala svojmu telu dostatočnú kvalitnú výživu a teda vždy sa presvedčím o tom, že skôr ako si dám nejaký pamlsok, mám predtým bielkoviny, sacharidy, tuky v tom výživnom jedle. Pokiaľ je to nejaký all-inclusive, kde od rána do večera ležím pri bazéne, tak tu sa na to musím pozrieť naozaj triezvo a uvedomiť si to, že ísť na all-inclusive dovolenku, kde ležím od rána do večera na lehátku, nič nerobím a vlastne len žeriem a pijem, nemôžem očakávať, že po tej dovolenke sa vrátim psychicky v pohode. Jediné, čo totižto budem robiť, je, že sa po návrate domov budem trestať. A toto my nechceme. Dajte si kľudne aj taký lenivý deň, keď na to máte, keď to potrebujete, je to v pohode. Ale prestane vás to baviť a po 3 dňoch robenia, respektíve
nič nerobenia vám z toho bude zle. Psychicky a fyzicky budete vyčerpaní. A preto doporučujem, pokiaľ ste na takej letnej dovolenke, plávať, chodiť, hýbať sa, zacvičiť si raz, dvakrát denne náš tréning, cvičím teda 20 minútovka, to mám 40 minút tréningu na celé telo, silový tréning, alebo na partiu, ktorú chcem. Na tú dovolenku si to môžete dovoliť, pretože kedy cvičiť, keď nie na dovolenke, to sú grandiózne podmienky, luxus toho času, viem sa zamerať iba na seba, mám tam pripravené to jedlo. Dovolenka je najideálnejší čas na to, aby som začala pre seba niečo robiť. Dbám na prirodzený pohyb. Pokiaľ idem na dlhšie ako na týždeň, už sa zameriam alebo porozmýšľam nad tým, ako viem ten svoj silový tréning, ktorý mi asi bude chýbať aj psychicky, zakomponovať do toho svojho dňa, aké má možnosti. Dbám na to, aby som mala kvalitnú strávu a teda najprv sa kvalitne najem a potom koštujem. Potom si to idem užiť a dať si taký koláčik. Ďalšia a posledná vec je to, že nemám z ničoho výčitky. Nemusím sa trestať, nemusím držať dietu, keď prídem domov, pretože sa nič zlé nestalo a je to jeden týždeň v roku. Že ja sa na tej dovolenke chcem dobre cítiť. Ja som to robila vždy tak, že keď sme išli napríklad do klasického Chorvátska, každý deň ráno 20 minút, ľahučký stretching, nejaká yoga, ponaťahovať sa, rozhýbať sa. 10 minút zaplávať, potom polhodinová prechádzka na rannú kávičku, cesta naspäť. Potom nejaké raňajočky, takáto príprava na pláž, lehnem pri bazéne dlho, alebo pri mori, medzi tým plávam, medzi tým, ak máme nejaký ľahučký obed, veľakrát nebolo treba, pretože tie raňajky sú vážne výživné a veľakrát to nie je treba. No a potom ideme na svoj apartmán a tam ideme pre mňa 40 až 60 minút nejaký tréning s vlastnou váhou, taký, ktorý si vymyslím, kľudne nejaká intenzívka fajnová, väčšinou z nášho programu cvičím teda tam sú perfektné tréningy. Potom sa trošičku ponaťahujem, sprška, pekne obliec a prechádzka, labzovačka po promenáde, nejaká ľahká večera, alebo aj ťažká a čo keď. A dala som si aj karbonára, a čo? A dala som si aj zmrzlinu, a dobre. A potom cesta domov. Pretože na tých dovolenkách je super to, že ja si napríklad vyberám cielene reštiky, ktoré sú ďalej od toho nášho bydliska. Určite cestujte, koštujte, užívajte si, nebojte sa z toho, keď vypadnete zo svojej fitness rutiny. Musím si nájsť spôsob, ako sa budem aspoň 30 minút denne hýbať silovo a určite tam musí mať prirodzený pohyb. A na to je úžasný práve ten náš program Cvičím teda ktorý si viem zapnúť kdekoľvek, nepotrebujem na to priestor, nepotrebujem na to nič špeciálne, naozaj iba seba. Aké máte fitness rutiny vy? Ako to robíte, keď ste na dovolenke? Hýbete sa, nehýbete sa, berete to ako čas na to, že si idete oddychnúť, alebo to využijete ako čas na to, že práve sa teraz môžem venovať sebe a práve ten čas dovolenky je ideálny na to, že si vybudujem ten svoj nový návyk a domov sa vrátim s novým návykom. Je to perfektné. Ako to máte vy? Dajte mi vedieť do komentárov, napíšte mi, či bol tento vlog pre vás nejak prospešný, či vám to dávalo zmysel. Ja vám ďakujem za pozornosť a kľudne mi napíšte aj návrhy na iné témy. Nezabudnite nás sledovať Mizu Lifestyle pre ženy na Facebooku. Každý týždeň tam prebieha liveka. Ďakujem vám za pozornosť. Ahojte.